Muž z Francúzska musí svojej bývalej žene zaplatiť odškodné vo výške 10 000 eur za to, že jej počas trvania manželstva neposkytol dostatok sexu. 51-ročný nešťastník prehral súdny spor kvôli paragrafu 215 francúzskeho, teda občianskeho zákonníka, podľa ktorého musia páry v manželstve zdieľať spoločný život a domácnosť. Sudca mužovi vysvetlil, že súčasťou toho je aj pravidelný sexuálny styk manželov. Žena po súde vyhlásila, že 10 000 eur ako kompenzácia za 21 rokov mizerného sexu je iba úbohá almužna. Tak. To je, tak toto je... Ale to je nebezpečné. Presne, to je veľmi nebezpečný precedens. Pretože táto správa sa už veľmi rýchlo šíri na všetkých francúzskych modrých koníkoch, teda Gordon Bleu. A ako ľahká inšpirácia k získaniu peňazí. Ano. Moja otázka je, ale že či by sa to nedalo urobiť aj opačne. Že proste ako mužovi sa nepáči vlastná partnerka, teda by sa mohla vymeniť, prípadne zaplatiť a ako odškodné. Lebo napríklad, ja napríklad viem, že ja, keď teraz ja poviem, že som dobrý v posteli, tak myslím fakt už to spanie. Takže už si môžeš tú podprsenku zase obliecť. Ja tomu absolútne nejak trochu nerozumiem, lebo oni začínajú o tom rozprávať, že majú nedostatok tohto a za to dostávajú 10 000. Ja paradoxne, mne Miško 10 000 zaplatila, aby som o tom nerozprával. Ale vieš čo? No. Ale je to... No, ja na rozdiel od tej francúzsky sa zas skutočne nemôžem... Zas také dobre to nebolo, Tomáš. Nemôžem sa sťažovať, to by bolo divné. Môj muž raz do svojej básnickej zbierky napísal básin, ktorá mala verš 7 000 raz sme sa milovali. A na ústrednom výbore UVKSS si to vtedy prečítali, vraj boli hrozne rozčúlení, porovnávali, ako dlho sme spolu, koľko dní to mohlo. Priemerovali a povedali, že si hlúpo vymýšľa, že je to somár a knižku mu zakázali. A pritom mali byť radi, lebo ste splnili plán na 200%. Áno. Ale keby boli ešte počkali a vydali ju o 10 rokov, možno by to bolo bližšie k pravde. A ja som mal kamaráta, ktorý sa išiel ženiť, ešte keď sme boli pomerne mladí, a hovorím, a prečo? No vieš čo, ja chcem mať pravidelný sex, lebo to vraj spôsobe aj dušenie si vyrovnaný a tak. Dobre, no, stretol som ho asi 25 rokov a som tak ako, stále máš pravidelný sex? Samozrejme, vždy 4. apríla. No, milí diváci, milé dámy, aj páni, čo ja viem, v súvislosti s touto poslednou témou... By sa dalo veľa ešte rozprávať, lebo čo už my ďalej môžeme už len... Ale chcem im poradiť, že či by sa ešte nepovenovali trošku svojim partnerom. Hej? Raz aj keď do sa im roka nechce, a stále zriedkavejšie. Aj keď sa vám nechce, tak sa povenujte, lebo môžete na to doplatiť. Keď takýto zákon... A treba využiť aj susedské vzťahy. Čo? Nie, porozmýšľajte o tom. V každom prípade vám prajeme ešte pekný zvyšok večera. Majte sa dobre, budeme sa vidieť a počuť, dúfam teda, opäť o týždeň. Buďte zdraví najmä.